Polovníctvo terén, krátka ukážka zbrane GSG MP40 v kalibri 22. Je k tomu 23 ranový zásobník. Zbraň má celkovú dĺžku aj s pažbou 825 mm. Pri sklopení pažby je to nejakých 605 mm. Zbraň je ľahká, dá sa s ňou dobre manipulovať. Hmotnosť s prázdnym zásobníkom 3260 gramov. Mali sme krátku ukážku zbrane GSG MP40 v kalibri 22.